Ahojte, ako vidíte v popisku tohoto videa, dneska idem meniť vstrekovač. A prečo som sa rozhodol vstrekovač meniť? Je na to ľahká odpoveď, pretože mám časté regenerácie filtru pevných častíc. Časté znamená v mojom prípade každých zhruba 50 km. A samotná regenerácia prebieha síce v poriadku, je to fajn, OK, prebehne, naplní sa filter na 102%, zregeneruje ho, vypáli, ukončí sa regenerácia, auto ide ďalej, ale strašne rýchlo tam pribúda proste zanesenie. Môže to byť spôsobené samozrejme viacerými príčinami, môže mať samotný filter problém, môže byť problém v čidle, ktoré sníma tlak, čiže môže byť nejaké zanesené a tým pádom on vyhodnotí, že je zanesený, čiže má menšiu priechodnosť a má potrebu ho vypaľovať. V mojom prípade, keď som si tak pozeral priebeh tej regenerácie, tak on, keď ho vypálí ten filter, tak tie tlaky sú akože v poriadku. Takže čidlo to asi nebude, ale to hovorím asi, uvidím, keď toto všetko dokončíme. A môže byť zapričinený samozrejme aj to, že má nedokonalé spaľovanie a to nedokonalé spaľovanie môže byť zapričinené napríklad vstrekovačom. V diagnostike sa dá pozrieť korekčné hodnoty vstrekovaču a tie nám síce ukážu všelijaké čísla, môžem si sem strihnúť tabuľku, čo ukazuje v mojom prípade. A samozrejme tie čísla môžu vyzerať brutálne rozdielne, avšak v skutočnosti nemusia znamenať nič. To je preto, lebo sú to korekčné hodnoty, ktoré koriguje samotná riadiaca jednotka a samozrejme ten vstrekovač sa pohybuje v nejakých medziach, kde môže korigovať tú dávku. Ale najideálnejšie je zmerať si prepady u samotných strekov, čiže manuálne. To si takisto ukážeme. Takže môžeme ísť na to. Takže ako prvé zase, čo spravíme, je, že si odkrytujeme motor z vrchnej časti a tam nás tam potom čaká milión hadičiek a takých miest krásnych, kde je super prístup. Takže ideme na to. Po odkrytovaní motora sme zistili teda okrem iného, že nám chýba chadiaca kapalina, ktorá sa nám stráca čím ďalej tým viacej a už teda vieme, že aj kde, v termostate. Takže to nás čaká, asi teda bude nejaké videjko za nejakú dobu, asi čoskoro. Asi tak za mesiac, keď bude teplo, lebo moc sa mi do toho nechce teraz. Vstrekovače sú tu, tie zelené sú prepady, totok. To sú prepady a toto sú samotné vstrekovače. Drží tam na jednom imbusáku, je za tou peničkou, čiže keď sa chceme k nemu dostať, tak tú peničku musíme nejak buď odsunúť, alebo vybrať, alebo nejak podobne. Ideálne by bolo dať toto dole, poodpájať všetky, ale keďže ja idem teraz meniť iba jeden vstrekovač, tak to skúsim spraviť bez toho, že by som to celé musel demontovať. Minule som to robil a vlastne musel som dať dole kryt palivového filtra, odpojiť tieto hadičky, tietok, aby som ich vedel dať nabok, aby som tento plastový kryt dokázal nejak dať odsunúť nabok, respektíve nadvihnúť z jednej strany, drží to. Treba poodpájať nejaké konektory, nejakú hadičku, treba poodpájať nejaké ďalšie. Tu máme šróbík, ktorý to drží, tu je šróbík, tu je dole šróbík, ktorý to drží. Toto treba dať dole a myslím, že tu je ešte vzadu jeden šróbík, ktorý to drží, myslím, že na tom, alebo tu to niekde je. Ale keďže ja idem vymeniť iba tento strek a to je tento, tak skúsim teda spraviť nejak tak. Tu je tá matka, ktorá drží vlastne ten Hollander, ktorý drží prívod paliva, konektor
chceme to nejak vybrať tak, aby sme čo najmenej teraz rozoberali toho, lebo je zima a všetky tie plasty sú krehké. A čo si treba dávať pozor teda je na tieto zelené poistky. Tu treba povyťahnuť smerom hore, aby sa odistila, vyťahnuť prepad, odpojiť strekovač, povoliť ten Hollander, tento kúsok ho odsunúť, tam neviem, jak sa síce dostanem, ale nejak to skúsime. Po prípade si tu ten plast iba povolím. A vyberieme strekovač, pozrieme sa a vymeníme za nový. Tie plastové prepady na strekovačoch vyzerajú nejak takto. Takto ho máme z vrchu. Je tam vlastne zo spodu, dá sa to takýmto štýlom povytiahnuť hore, teoreticky, pretože sa to ľúbi toto zlomiť, tieto uška, a ostane vám tam vlastne len tento stredový. Ale dá sa to aj zo spodu, kebyže sa tam dostanete, tak vlastne takto to vyhnúť nejakým zahnutým, nejakým šrobovákom alebo s niečím podobným. Ono to funguje tak, že keď to pootvoríte, tak sa tu odistí taká sranda a ten krúžok je voľný. Tým, že to zatlačíte, tak ho roztiahne. Tu je tá gumička, o ktorej som hovoril, že pokiaľ by sa vám podarilo tie staré nejak zachrániť, že sa nerozlámete, tak je dobré tú gumičku vymeniť. Ešte vám tu ukážem vás blízka. Ako to funguje. To je celá sranda, kvôli tomu kúpujete hadičky za 40 €, pretože tu tam drží tak, ako tam drží. No. Ale ideme si zmerať tie prepady reálne, aké to máva, aké to dáva ten strek do prepadov. Ja používam vlastne takú jednoduchú sadu, není to drahé. Je to takáto sada, kde sú nejaké 6, teda na 6 válec. Jedna už mi chýba, lebo sa porúčala, lebo je sklenená. Hadičky, potom sú tieto násady na tie streky, na tie prepady. Tie sú na rôzne typy, treba si pozrieť, že ktorá by vám pasovala. A ešte sú tu takéto odmerné válce, ktoré sú presnejšie, lebo sú na menšie množstvo. To je na také už, keď človek chce trošku presnejšie vidieť. Takže idem si pozrieť, ktoré nám tam pasujú tietok a podľa toho si to zavesíme, naštartujeme, uvidíme. Pripojili sme si hadičky do prepadov, hadičky na milu, do týchto ampuliek a tu vlastne vidíme, že štyrka je prázdna a štyrka je prázdna preto, lebo mi to netesnilo dole a tam máme kúpalisko dole, takže ale v podstate mal som podozrenie na tú dvojku strek, čo sa nám aj preukázalo, že má v podstate minimálne raz toľko prepadu. Takže ideme si teda vymeniť dvojku strek. Ako máte možnosť vidieť, tak bohužiaľ kvôli jednej peničke by som nedokázal vybrať držiak strekovaču, takže som sa musel uchýliť zase k tomu nešťastnému riešeniu, to znamená zdĺhavejšiemu. A to je poodpájanie vlastne palivových trubiek z palivového filtra. Ďalej uvoľniť celý ten káblový zväzok, aby som vlastne mohol nadvihnúť celý ten plastový dekel. K tomu sa muselo poodpájať nejaký káblik, sem tam niečo sme pozapájali, nejakú hadičku poodpájali. Drží to tam na osmičkách šroboch ten plast a vlastne aj všetky prepady som musel tým pádom odpojiť a poodpájať všetky strekovače, aby som to dokázal celé nadvihnúť, aby som mohol dať tú peničku von a dostal sa k samotnému strekovaču. Cestu k strekovaču máme voľnú, povolili sme si ho imbusákom 6. V podstate vyťahneme si ho, pozrieme sedlo toho strekovaču dole, ako tam to vyzerá, či tam nie je nejaký bordel alebo podobne. Je taká sada, ktorou sa dá pekne to sedlo zabrúsiť takou freskou. Ako máme možnosť vidieť, dole na spodu toho sedla sú nečistoty a hrozí nám, že keby sme dali novú podložku, tak nám tam pekne nebude sedieť, stačí nejaká pilinka a nemusí to tá podložka vedieť vyrovnať, takže ideme si to zafreskovať. Slúži nám
slúži nám na to takáto freska, kde sú rôzne nadstavce na rôzne strekovače, respektíve šachty. A samozrejme tam kľúč na to a je tam toto vodítko, kde vlastne imituje teda ten strekovač a vlastne drží nám ho nejak presne kolmo dole, aby sme nespravili niečo proste šikmejšie tú plochu a tým pádom to tam nebude držať. Takže ideme si to zabrúsiť, trochu to vyčistíme a dáme strekovač novou podložkou. Najprv si tam vsunieme túto tyčku. Dáme si tam ten nadstavec a stačí úplne zľahka, keď si to párkrát potočíme, netreba tlačiť, len to zľahka otočíme. Vyťahneme a sa nám pekne nachytal bordel, z toho očistíme. Ešte si to len takto s rukou prejdeme, on sa tam nachytá ten bordel. No, takže máme to čistejšie, pozrieme sa ešte na to, ako nám to tam vyzerá. Ako máme možnosť vidieť, je to podstatne čistejšie, takže nič nám nebráni v tom, aby sme osadili nový strekovač. Samozrejme na strekovač treba dať novú medenú podložku a tým pádom dáme strekovač a ideme ďalej skladať. Keď tam osádzame strekovač, je dobre si tam dať tú podkovičku už hneď a nech nám to pekne nasmeruje. Nezabudneme dať samozrejme novú podložku, pripomínam to druhýkrát, pretože už sa mi stalo, že som zabudol. A to sa stáva, no. Takže si to osadíme, v podstate tá podkovička, keď tam dáme šrob, samozrejme, že nový, tak nám pekne pootočí ten strekovač smerom k tomu holendru, pretože ináč sa otočiť ani nedá. Niekedy sa to nedarí úplne, ale nám to nevadí, pretože si to vieme si to tam napasovať. Takže imbusový šrob sme tam nasunuli. V podstate teraz si ho môžeme zatiahnuť. A on nám vlastne ten strekovač pritiahne smerom na tú podložku. Nasadíme si ten holender, respektíve tú matku toho holendra. Ona sa nám niekde skotúlala na tej trúbke. Tak, tu je. Pozrieme si, či nám pekne dosadá. Mala by.
Niekedy je lepšie to spraviť tak, že najprv si dotiahnuť ten Hollander. Ja to aj tak spravím, pretože on lepšie dosadne ten Hollander a stačí tam milimeter hore-dole. To som videl teraz, že dobre nesedí. Teraz tým pádom, že ho máme strekovač voľný, on sa prispôsobí tomu, aby ten Hollander, dôležité, aby ten Hollander, tá trúbka dosadala pekne, tam tak, jak tam aj bola a neboli tam nejaké prípadné úniky nafty. Čiže si ho dotiahneme, ten strekovač sa k tomu prispôsobí, lebo tomu strekovaču je v podstate jedno, či je pootočený o 2 mm tam alebo tam, v podstate aj keď bol viacej, tak jemu to je jedno, ale dôležité, aby nám to tesnilo túto. Čiže keď ho máme trošičku dotiahnutý, tak si môžeme zatiahnuť ten strekovač. Potom si ho ešte dotiahneme na newtonmetre, to vám hneď ešte potom poviem. A teraz si dotiahneme ten prívod paliva. Dobre, máme dotiahnuté, v podstate ostatné strekovače sme nerobili s nimi nič. Čo je dobré, je opísať si ten kód z toho, lebo ho budeme potrebovať. Ten je dôležitý. Nasadíme si sem tú peničku, ktorú sme odtiaľ vybrali. Tá sa nachádza tu. Ona akože saje naftu a potom sa to pomaličky vyparuje a znova sa to tam všelijako toto. Dobre, ideme na tú nezábavnú časť a to je skladanie a uvidíme, že čo nám ešte všetko sa pritrafí do cesty. No, ale strekovač by mal byť akože OK, osadenie, všetko, nová podložka je, zaťahnuté je. Vždycky si to normálne zopakujte, keď sa na to pozriete. Toto som zatiahol. Tu sú dôležité veci. To, že či nezabudnete prišrovať jedným šrobíkom tento plás, akože s tým až tak nič nepokazíte, ale tieto veci nechcete proste rozoberať druhýkrát len tak. Takže prívod paliva dotiahnutý, strekovač dotiahnutý. Najprv si osadíme tento bazmek plastový, aby sa nám už nehýbali tieto prepadové hadičky, lebo je to s nimi veľká zábava. Čo vám poviem, no. Nejde to tam tak dobre, jak sa to odtiaľ vyťahuje, no. Kabeláž a rôzne hadičky sme si pozapájali. Keď to pozapájame, tak si skontrolujeme teda palivový filter, že sme zapojili, plus všetky tie hadičky, myslím, že 3 to boli. Tie si skontrolujeme. Tu ešte vidím, že som zabudol západku, tú bielu, zaistiť. Pozrieme si to, dekel tam nedávam, lebo chcem si to potom pozrieť, ešte najprv to vystriekam čističom a vlastne pozrieť si, že keď naštartujem, či vytadiaľ neuniká nafta, čiže ten dekel si dám až potom, to je najmenej.
A tu sme odpájali jeden konektor, takže ten si skontrolujeme, tento. Sme odpájali túto hadičku, čo ide, podtlakovú. Tu si vlastne skontrolujeme, či sme ho naspäť zapojili, lebo tu bola tiež odpojená. No, vstrekovače prepady sú tam nahodené, proste nesmú sa kývať, musia tam byť pevne, normálne zaistené, jak to má byť, pozapájané konektory, všetky 4. A to je tak všetko. Tú lištu sme si, teda tú plastovú, sme si pekne dotiahli na šrobíky, jak je všade. Takže ideme na kontrolu ďalších vecí a čo sa týka diagnostiky. Vozidlo sme si pripojili teda na diagnostiku a nás nezaujímajú ani chybové hlášky, lebo v podstate tam budú hlášky nízky stav paliva, budú tam rôzne sánie vzduchu, motor je veľmi znehodnocený, to je druhá vec. Budú tam chyby, mám tam aj v ABS-ku a to budem riešiť potom. Ale nás zaujíma v sekcii servisných procedúr. Máme tu v PCM-ku je zmena korečných faktorov strekovačov paliva. Takže to si spustíme. Áno. A máme tu možnosť vidieť tabuľku, ktorú si ukážeme bližšie. Neviem, či to teda na tej kamere vidno. Väčšina teda aut, teda čo som sa stretol, aj Volkswagen Group malo, na tejto strane boli rozvody, na ľavej strane rozvody a bolo číslovanie 1, 2, 3, 4. Tu je to v podstate naopak, pretože to je Peugeotiacky motor a viem, že Peugeot Citroën to má, proste PSAčko to má tak číslované. A tu vidíme, že tu je rozvod a ide to 4, 3, 2, 1 a na pravej strane je prevodovka, označenie a tu je ako predok vozidla. Takže my sme síce menili dvojku, ale pritom je to trojka v tomto ponímaní. Takže potrebujeme túto hodnotu, či 970XV, to bol ten starý strekovač, ktorý sme vybrali. Tak my tam potrebujeme dostať nové číslice. Po zapísaní kódu do toho riadku dáme uložiť do riadiacej jednotky. To spravidla prebieha niekoľko sekúnd. Po tom zápise nastaví, aby sme vypli zapalovanie a ukáže nám to hlášku, že bola hodnota zapísaná do riadiacej jednotky úspešne. Ja ešte zhruba 2-krát zapnem zapalovanie, aby mi dotlačilo naftu k strekovaču. Keďže boli odpojené trubky, tak je tam nejaký vzduch a následne naštartujem vozidlo. Tie prvé sekundy netreba sa zlaknúť, bude ten chod motora nepravidelný, ale hovorím, trvá to, ja neviem, zhruba 5 sekúnd a motor by mal normálne stíchnuť. Čo ďalšieho? Ďalšie je asi to, že si pozriem filter, tie trubky, hadičky, či mi náhodou tam niekde nevyteká nafta, neslzne a následne pozrieť tie prepady, či tam niekde neuniká nejaká nafta. V mojom prípade samozrejme, že sa tam nejaká nafta nachádzala, pretože sa nám tam z tých prepadov povylievala. To je dobre s handričkou vysušiť a pozrieť sa, že či tam nepribúda nejaká nafta. Ale pokiaľ ste to osadili správne na doraz, tak nemá dôvod tam unikať nafta. Nahodíme si tam potom ešte ten kryt, samozrejme na ten palivový filter a môžeme sa pozrieť na tie regenerácie, ako budú prebiehať ďalej. Čiže nehávam tomu nejaký čas, uvidím. Tie strekovače majú najazdené zhruba 340 000, takže sú samozrejme opotrebované a bude treba ich vymeniť. Osobne si myslím, že tie regenerácie by mali sa predĺžiť, okoľko to ukáže čas. A možno, že by bolo dobre teraz spraviť ešte si tie merania na tých prepadoch, ale keďže už som to poskladal a už sa mi to teraz nechce rozoberať, tak v prípade, že by tie regenerácie nepomohli,
teda respektíve boli naďalej nejaké časté, tak si zmerám prepady a uvidím, budem riešiť buď ďalší strekovač, alebo v ďalšom videu sa uvidíme.